Dobre, vítam vás pri ďalšom parte z hry Walking Zombie 2, zase po 3 týždňoch, bo som bol moc lenivý natáčať nové videá. No môžeme asi robiť questy, počkaj, toto je jediný quest, čo mám. Ja mám to niečo iné, nie je to iba tento, nie, to dobre, tak ideme urobiť tento quest. Hľadanie zradcu. Kto je zradca? Lovci odmeny, teda Bounty Hunters. Čelice tkáň. Čo by som len tak vystrelil? Čo je toto? To čo bolo? Oni! To čo budú prepadať? Ale to čo útočíte? Prečo je vás tu tak veľa, more? Počkaj, to bolo všetko? Super, som si zbytočne minul náboj, no dobre. No dobre, kto bude ten zradca? No asi to bude náš Donald McDonald. Tam tu sú títo obchodníci. Tuláci, vy ste sa tu ubytovali v tejto nádhernej facilite. No dobre, ty si obchodník, čo predávaš, ne, počkaj, čo tu má? Toto nie. Nechcem poklad, čo tu je, tu máš tie granáty MK3, zajímavé. Už to je Remington, to je veľmi tiež zajímavá vec, ale to ja nechcem. Dobre, čo potrebujem, sme zistili, že tu máte zrádce, ktorí to naši pro starostu. Že máme medzi sebou zradce, co pracujú pro starostu, to je spadné. Povieš to, nikto ho celé nevidí, tak by mohol mít příležitosť. Problém. Že ešte sa s nimi teraz budem musieť sarať. Doktor. Čo potom? Ja radšej to neviem hovoriť, lebo ja neviem poriadne hovoriť po česky. Garážny výťah. Dokazy zo skladu. Kde je sklepe? Kde je sklad? Nikde nič, žiadny zombík, nikde tu nič. Dobre, aké dôkazy, aké zložky, aké Epsteinové zložky. Však skrine. Nič. No. Je to American feel. Jo, ale teraz som sa všimol, mne to extrémne sekta. Who is the saboteur?
He is going to strike again. Great job. We'll catch him red-handed. Who is behind these doors? Try not to scare away. What the hell? As I said, he is going to strike again. Co to kurwa? Ja nie, to je toto. Hacking. Bože môj. Bože môj! More. Bože môj! A to zabije! No. Ja som najlepší hacker. Ja som najlepší hacker. Kde? Kde je ten bastard? Misia splnená, dobre. Dobre, teraz ho môžem ich zabiť, konečne. Nie, na rádiovej veži. Sú 3 odporné mapy. Som to na Springfielde, ktoré nenávidím. A to je rádiová vež, stoky a tá základňa. Koľko ti ostalo, preboha? Nie, tak, Bárajo! A mne tá hra extrémne seká. A prečo tie zbraň dávajú taký malý damage? Majú tu sú nejakí terminátory, tie NPCčka. Prečo ho stále hituješ? No je to toto. Zase si miniem tieto bandáže. Nemôžem to... Počkaj, to dáva 10 plus 7. Toto dáva 7 plus... Ježikrist, no dobre, tak budem musieť ostať s týmito. Pretože to tamto je katastrofálne. No, už to je lepšie ich zabíjať. A zomre neskapeš, čo? Musím na teba vystrieľať celý... Musím na teba vystrieľať celý zásobník, aby si skapal. A prečo máte nejaké kary 91? Toto má byť nejaká referencia na toto? World War Polygon? To je vlastne hra od tých istých vývojárov, čo robili túto hru. Tež si ju niekedy zahrám. Nie, zase tento grátomet!
Dobre, ale toto už ma fakt začína štvať, ty granátový hnusák. Nie zase to, čo ide na mňa zase? Tap, kde je granát? Čo? Môžete už prestať, more. Je zombie apokalypsa a ja tu mám na svedomí už aj možno 200 takýchto chujov mŕtvych. Koľko ľudí boha ešte tuto žije na tomto svete? Ja tu zase zomrem! Dobre, lekárnička. Ďalší 4 sú tu niekde. Nie! Nie! Á, dobre. Ono bolo postarané. Teba takisto. Kde ste vy špiny? On sa ide sem dozadu? Nie. Kde je? Á, tu je. Konečne! Kde si ty špina? Hore! Do koľko života? Zelo sral! Nepoď sem, takto ma hituj. Ty budeš potom dávať nič. Dobre, teraz ťa ukončíme brokovnicou. Aké tvoje posledné slova? Nie, nemáš ich. No. Krásne, konečne. Prosím, že to nebude žiadna blbosť. Dobre. Dobre, toto bolo všetko pre dnešné video. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like a odber. Zatiaľ, čaute.